Keď som poprvýkrát navštívil hrad Holoubek, na turistickej mape som videl symbol zrúcaniny vytlačený dvakrát. Ten druhý bol iba kúsok vedľa uprostred priehrady na malom ostrovčeku. Vtedy som si myslel, že ide o nejakú chybu v tlači. Keď som zistil, ako je to v skutočnosti, že zrúcanina hradu na ostrove naozaj je, rozhodol som sa navštíviť ju. V čase, keď bol hrad obývaný, nestál na ostrove. Dalšická priehrada bola postavená až v roku 1978. Dnes je ten správny deň na výlet, na návštevu zrúcaniny hradu Holoubek aj Kozlov. Hrad Holoubek je zo 14. storočia. Na začiatku 15. oň bojovali miestni páni. Raz bol v jedných, inokedy v druhých rukách, no jeho posádka sa vo všetkých prípadoch živila lúpením v okolitých dedinách a lúpiť neprestala ani po skončení vojen. Preto bol hrad v polovici 15. storočia zrúcaný a zostali z neho len zvyšky veže a hradieb. Pri niekdajšej návšteve týchto miest by som akokoľvek mal problém sa k hradu Kozlov dostať. Keď je hladina Dalešickej priehrady nízka, dá sa prejsť na ostrov po skalnom hrebení od Kozlovských skál. Dnes je hrebeň pod vodou. Pakrafterovi voda nie je neprekonateľnou prekážkou. Stačí pod hradom Holoubek nájsť vhodné miesto na nalodenie. Plavbu som si predĺžil nielen na prepravu z bodu A do bodu B. Aby som si užil pádlovanie, navštívil som zátoku Plešického potoka. Aj ostrov som oboplával celý dokola, hľadajúc vhodné miesto na vylodenie. Našiel som ich viac, aj tak som napokon skončil na prvom pri úžine so zákazom preplávania.
Výstup na Kozlovský hrad je z tejto strany najstrmší, za to však najšťavnatejší. Dejiny hradu Kozlov sú kópiou neďalekého Holoubku. Aj tento hrad je od 15. storočia v ruinách. Dalešická elektráreň je prečerpávacia. Môžete sa tu preto stretnúť so zaujímavým javom. Voda v priehrade tečie proti prúdu. Pri plavbe z ostrova sa vyloďujem na inom mieste. Na bližšom hrebení je plešické opevnenie. V teréne sú poznateľné valy. Toto miesto slúžilo na ostreľovanie hradu Holoubek pri jeho dobíjaní. Holoubek leží na druhej strane zátoky na protiľahlom kopci. Jeho zrúcanina je ukrytá niekde v týchto stromoch. Pre dnešok poslednou zastávkou je Dvořákova výhliadka s prístrežkom a ako ináč s výhľadmi na priehradu.